Mám pre vás v ponuke najlepšie časti sídliska nad jazerom, trojizbový byt, rekreácia, kúpanie, opaľovanie, vodné lyže, korčulovanie, ihrisko priamo pod oknami. Poďte sa so mnou na neho pozrieť. Byt má rozlohu 67 m2, je slnečný, priestranný a s krásnymi výhľadmi. Predáva sa zariadený. Je čiastočne prerobený a môžete si ho ešte upraviť podľa vlastných predstav. Ak vás byt a lokalita zaujali, volajte, píšte, teším sa na vás.